Môžem. Všetci OK? Ešte nie, teraz. Čo po takomto zápase mi povedať? Čo mám to zhodnotiť? Prehrali sme 2-0. Využili šancu to bolo. To je asi efektívnejší určenie. Tam po tej 60. minúte, po tej šance Priškinovej, asi tam trošku na vás padla taká deka, sa mi zdalo. Neviem, či deka, ale tam sa to asi nepozlomilo. Keď sme nedali gola, keď sme dostali určia. A ten druhý gol, to už bol vlastne sproti. Neviem, sa snažili to aspoň nejako vyrovnať ten výsledok. A boli sme otvorení za dobrane a dali nám ešte na to. Zrejme, mrzí, že prišla prvá prehra v lige. Určite mrzí, lebo ten začiatok bol dobrý, mali sme 6 bodov. Dneska sme sa chceli zase bodovať,